V zaujímavých rozhovoroch ideme pokračovať. Samozrejme, umenie, technológia, to mne osobne nejde dohromady. Nejde ja sa úplne priznám, že toto pre mňa nie je, ale niekto to dokázal. Áno, Miro Brus Žilka, a.k.a. Mladý, jeden z lídrov zo skupenia Old School Brothers, v tomto prípade ale na solo turné si sa vybral. Brácho, a inak dobré ráno, vítam s vami. A to, čo Lenka povedala, technológia, tanec. Áno, mne sa vlastne podarilo spojiť umenie s technológiou alebo s technikou. A ide vlastne môj projekt Screen Dancing, čo je v preklade tanec obrazom. A v podstate ide o kombináciu tanca s videoprojekciou. A ja som spracoval vlastne večerné predstavenie v dĺžke 80 minút ako solo tanečník. Je to taký predstavenie... unikát na Slovensku, lebo... Je to niečo úplne nové, čo tu doteraz nebolo. Ja vidíme zábery ľudia, za tebou. Áno, ľudia naživo, ešte nevideli nič také na Slovensku, čo sa veľmi teším, že som teda prvý. No a toto predstavenie vlastne mám naplánované už na prvé 4 mesta. Je to Bratislava, Galanta, Nitra, Prievidza. No a v každom danom meste mám vlastne aj hostia ako tanečnú skupinu a máme tu vlastne aj tanečníkov, teda nejakých zástupcov z týchto skupín, ako je napríklad za Bratislavu River Park Dance School, potom je to Kalma Studio Galanta, z Prievidze Fantastic Galko a od nás chalani z Old School Brothers tanečnej školy. Čiže je to moje solo vystúpenie, ale samozrejme ako skupina fungujeme stále, čiže nedal som sa iba ja na solo drahu, ale toto je taký môj sen, ktorý si plnil z detstva, že vždy som chcel dokázať to, že aj tanečník dokáže mať vlastnú show, že nemusí byť iba background spevákovi. No a po 5 rokoch tvrdej práce sa mi to podarilo a veľmi sa teším, lebo... Počúvaj ma, ty tancuješ 22 rokov, povedzme si otvorene, nemáš 20, hej, keďže už 22 rokov tancuješ. To je, ako ty vládzeš? Koľko to si hovoril, koľko minút toho predstavenie? 80 minút, akože všetkej úcte to sa dá. To sa dá. Vlastne celý ten projekt je spracovaný tak, že sú tam rôzne tematické choreografie. Pomedzi tie tematické choreografie ide vždy nejaká krátka dokrutka. No, to vydýchanie slúži skorej na moje prezlečenie. Čiže tam je niekoľko kostýmov, ktoré ja prehadzujem, čiže tam po mne už len taká spúžitý zostane. No a tak je to vlastne takto tematicky zladené, je tam moja biografia, takže je to taká moja výpoveď za tých 22 rokov tanca. Je to teda takto z tých 80. Čiže vládzeš, príde po predstavení a poviem vám, že ako sa cítim, ale samozrejme mňa to naplňa tým, že je to aj trošku také ťažké, aj fyzicky, aj technicky. To tak aj je to taká výzva pre mňa. Prepáč, ale sme v telke a radi by sme niečo videli, toto sme sa ťa nepýtali predtým, takže možno ťa to zaskočí, ale zase na druhej strane viem, že ty si profík. Je niečo veľmi jednoduchý nejaký prvok, ktorý by si nám mohol teraz ukázať, že bude súčasťou toho predstavenia? No, ukážem vám, ako napríklad ráno stávam, hej, čiže vyzerá to nejako takto. To patrí do techniky pop-in, volá sa to, že tick-in. Vlastne... Ty by si mal problémy s klbami, to som okrachol, ale naopak... Ale môžeš sa s tým hrať, vlastne toto je štýl tanca, pri ktorom môžeš spraviť čokoľvek a vyzerá to dobre. Vyzerá to vynikajúco. Brus, ďakujem. A toto si sa ako dlho učil, toto týkanie také? Že... No tak ono, celkovo ten tanec si vyžaduje strašne veľa času, trpezlivosti. Každá tá figura, ten trik trvá niekoľko mesiacov, niektoré figury aj roky, ako z breakdance sú točky na hlave, sa učíš aj rok, dva. Ty si teraz spomínal 5 rokov, teraz som si niecelkom istý, že či 5 rokov bola príprava len na toto predstavenie. 5 rokov bola príprava iba na toto predstavenie, áno, pretože je to technicky náročne vyrobiť to, hlavne sa to vyrába tak, že najskôr si musíš vymyslieť choreografiu. Z tej choreografie ideš do Green Studia, tam potom tú tvoju postavičku vyklúčuješ, vložíš ju do akokoľvek pozrieť. A neprezrádzaj, lebo ťa potom niekto obklúči. No. Nebudem veľa prezrádzať. Inými slovami, poďte si to pozrieť, to bude asi efektívnejšie a najlepšie. Všetky informácie nájdete aj na webe, či už Brusom, alebo myslím, že aj chalani Old School Brothers. Áno, áno, hej, je to na našich stránkach. Ďakujeme veľmi pekne. A poďme si dať kávičku, a konkrétne kávičku aj zo slovenčinou a s našou Miškou. Áno, Miška už je vysmiatá. Dnes sa budeme rozprávať o mamách a dcerách. A Miška, ty si tiež vytiahla také nejaké špecifické záležitosti. Dobrá, ahoj.